Súkromné centrum voľného času v Detve už 5. rok uskutočňuje aktivity v oblasti práce s mládežou so zameraním na neformálne vzdelávanie a zmysluplné trávenie voľného času detí v regióne Podpolania. Viaceré základné školy sa zapojili do programu Projektové technické dni, ktoré centrum organizuje počas mesiacov máj a jún. Tento projekt vznikol z myšlienky vybudovať most medzi formálnym a neformálnym vzdelávaním a podporiť tak zmysluplné trávenie voľného času deťmi z mesta Detva. To znamená, do tohto projektu sme sa snažili zapojiť všetky základné školy a žiakov 8. 9. ročníkov s tým, aby zážitkovým spôsobom sa zoznámili s technikou a s tým, čo sa vyučuje na spojenej škole v Detve. Projekt sa uskutočnil vďaka spolupráci s mestom Detva a spojenej strednej školy, ktorá poskytla vyškolených pedagógov a priestory pre realizáciu technických dní. Tento projekt je veľmi dôležitý z pohľadu ďalšieho smerovania alebo regiónu Podpolania, nakoľko región Podpolania je historicky za posledné desiatky rokov naviazaný na strojárenský priemysel. A keďže za posledné roky na školách sa prestala vyučovať technická výchova, tak sa snažíme aj my, poslanci mestského zastupiteľstva, troškou pomôcť tomto a podporiť tento projekt, ktorý pomáha deťom nabrať technické zručnosti. Centrum voľného času chce zvýšiť informovanosť o možnostiach uplatnenia sa po skončení školskej dochádzky vo firmách v regióne Podpolania. Dneska sme žiakom pripravili zaujímavú súťaž, ktorá si myslím, že im dá možno aspoň takú motiváciu a chuť do spoznávania klávesnice, pretože doteraz žiaci na základných školách viac menej nepreberajú písanie na klávesnici všetkými desiatimi, alebo teda nikto ich možno nepoučí, že ktorý prst patrí na ktoré písmenko a ďatľujú po klávesnici a píšu, ako kto vie. Chlapci základných škôl sa venovali technickému vzdelávaniu a dievčatá nahliadli k základom účtovníctva a písania na stroji desiatimi prstami. Čo ste vyrobili na tomto krúžku? Na tomto krúžku sme vyrobili plechovú krabičku, do ktorej sme nasledovne vyťukali svoje mená. Ako sa ti páči na týchto projektových dňoch? No, páčilo sa mi to, bolo to niečo nové, celkom zábavné to bolo. Mohol som si vyskúšať, ako vlastne funguje solárny panel a elektronika celkom. A mohol som si postaviť vlastné autíčko. Projekt má ambíciu priniesť dôkaz, že cieľavedomá a neformálna práca s mládežou pomôže odstrániť problém nízkeho záujmu detí o techniku, zvýši ich technické zručnosti pri príprave na ich spoločenský a pracovný život.